Sem zavítali naši a zahraniční motoristi, účastníci 5. ročníka medzinárodnej mototuristickej automobilovej súťaže Slovakia Rally 1975. Prišlo ich takmer 200 z Československa, Nemeckej demokratickej republiky, Maďarska, Sovietskeho zväzu a Holandska, aby sa začiatkom júla stretli v Handlovej na slávnostnom otvorení tohto dnes už obľúbeného podujatia. Slovakia Rally je turisticko-spoločenská, zábavná mototuristická súťaž. To mali na pamäti aj motoristickí nadšenci zo základnej organizácie Zväzarmu, členovia automotoklubu Handlovských uholných baní. Počas niekoľkomesačnej starostlivej prípravy prichystali pre účastníkov bohatý program. Celú súťaž rozdelili do 4 etáp. Trasa prvej, baníckej etapy, viedla okolo Počúvateľského jazera smerom do Banskej Štiavnice a Kremnice. Na Počúvadle bola prvá zastávka. Milovníci turistiky ju využili na prehliadku okolia. Tí odvážnejší sa vykúpali v chladnej vode jazera. 88 automobilov potom privítali banícke mestá Štiavnica a Kremnica.